Čaute ľudia, vítam vás pri prvom videu na Lookwiseovom svete. Tento kanál asi, ako vidíte podľa gameplayu, bude o VR, bude tu natáčať VR hry, počítačové hry, niekedy aj Call of Duty Mobile, a to ešte neviem. A hlavne budem robiť aj videá zvonka s nejakými mojimi kamošimi. Toto video je to, že niečo by som povedal o sebe a mojom kanáli. Meno, nejdem hovoriť také veci, informácie, ale asi poviem, že aké hry sú dobré, no alebo že čo hrávam. Nemám veľa peňazí, takže no, nemám peniaze na kúpovanie nejakých random hier, takže je to hell. Tak keby Tarek vezme nejakú hru, že by som mal zahrať, tak prosím vás, nejaké free hry. Aspoň nie také drahé. No, rád hrám Animal Company, hororovky sú tiež dobré. Ako som už hovoril, Call of Duty Mobile, tiež hrám rád. Čo ešte také, na počítači strašne ma bavia nejaké hry, kde musím aj rozmýšľať. Ale možno budem asi natočiť aj nejaké remake. No, budem natočiť aj nejaké FNAF hry, lebo teraz strašne ich pozerám, tak asi aj ja natočím nejaké videá na nem. Budem asi robiť takú vec, hororové útorky, kde každý útorok vyjde video o nejakej hororovej hre, napríklad Five Nights at Freddy's, nejaký remake alebo niečo také. Tak chápete. Počas toho, čo robím YouTube, vyrábam hru. To je nejaká basic strieľačka, kde zabíjate zombíkov. Čo také ešte? Budem ju promotovať počas videí. Viem strašne, že som mladý. No, že som ešte dieťa, alebo som. Ale snad vás to neodradí od pozerania nejakých mojich videí. Budem aj niekedy streamovať. Budem niekedy streamovať Undertale alebo Deltarune alebo také hry. Také pixelky RPG ma tiež bavia dosť. Budem robiť aj nejaké videá na dosť VR hier budem robiť videá. Na počítaču iba raz začal taký dobrý počítač. Budem vďačný za každý like a odber. Počas streamov budem iba rád, keď napíšete niečo do chatu. A tak môj nejaký taký dream goal by bol nejakých asi tak 50 odoberateľov. Nechcem ho dať veľký, lebo možno sa to aj nestane. Ak by som strašne dlho nevydával, tak to asi bude znamená, že nemám čas. Raz za čas ja si budem zisťovať plány, a keby som mal napríklad, keby som vedel dopredu, že nevidie video, tak ja vám poviem. Sakra. A hej, to sú asi také základné informácie o mojom kanáli, čo potrebujete vedieť, predtým než dáte odber. A pamätajte, tak asi. Videá, možno keď budú tak dobre zeditované, tak ja si ich editujem sám. Keby niekoho zajímalo. Budem s jedným takým kamarátom, mi bude pomáhať s kanálom. Ešte vám ale nepoviem, lebo to je také introduction video. A asi tak. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto celé video. Prajem vám zbytok dňa. Dobrú noc, ak už máte večeru vás. A nezabudnite dať odber a like. Čaute.